Zo žiadnej vojny nikdy nevzýšlo nič dobré. Ak sa aj v tom období niečo dobré stalo, bolo to napriek tomu bolestnému, nespravodlivému, brutálnemu obdobiu. Lebo aj počas vojnového stavu ľudia žijú svoje životy. Zamilovávajú sa. Práve o láske počas vojny, ale najmä po nej, bude náš dnešný podcast. Mojím hostom je Pavel Vitko, publicista, ktorý všetky tie príbehy lásky osobne poznal. Moje meno je Veronika Homolová-Tótová a toto je 24 Podcast. Palko, u nás. Ďakujem, dobrý deň. <laughs> dobrý deň. A ty chodíš zaznamenávať naozaj príbehy ľudí, ktorí, ktorých vieme označiť ako vojnové veteráni, respektíve príbehy ich blízkych. A napriek tomu, že sa rozprávate o naozaj veľmi ťažkých, bolestných spomienkach, tak a asi takmer nikto neobíde ani tému lásky, respektíve ty sa na ňu iste často pýtaš. Tak zvyčajne to býva tak, že najprv preberieme tie rôzne bojové udalosti, a kde bol to nasadený, a čo sa komu stalo... A kto prežil a kto bohužiaľ neprežil. No ale potom ideme trošku ďalej. Hej. A vtedy ľudia prichádzajú s, už od faktov, prechádzajú k emóciám a tie emócie bývajú často veľmi pekné a odrazu tí ľudia si aj tak trošku priznajú, že teda tá vojna bolo niečo najstrašnejšie, čo kedy, čo kedy zažili, ale treba, že stretli aj niečo pekné. Hej. Ono to, aby to nevyznelo nejako hlúpo, ale skrátka, áno, a toto, že stretli počas vojny lásku, býva to, býva to najkrajšie a to skrátka v sebe majú o to intenzívnejšie, lebo tá láska medzi, medzi bombami býva o to intenzívnejšia a neraz aj vášnevejšia. A poďme rovno na prvý príbeh, ktorý si dnes teda spolu, spolu, povieme. A je to príbeh mladej angličanky a slovenského vojaka. Hovorili im slovenský Romeo a Julia, a prežili odlúčenie, prežili dokonca informáciu, že on padol počas duklianskej operácie, čo našťastie teda nakoniec nebola pravda. Prežili aj naozaj veľmi nespravodlivé až brutálne zaobchádzanie po roku 1948, kedy jeho nútili, aby sa s ňou rozviedol. A on povedal, že ani za dve Československé republiky sa s ňou nerozvedie. Takže to je vlastný príbeh Alsi a Alexandra Domanovcov. Ako sa spoznali? Briti mali takú veľmi zaujímavú vlastnosť a nepochybne aj majú, že aj počas vojny sa snažili dodržiavať svoje zvyky, životný štýl, obyčaj, hej, takže taký ten čaj opiatej, alebo v piatok do pubu a podobne. To sa snažili dodržiavať aj uprostred tých zbombardovaných ulic Londýna a podobne. Takisto chodili tancovať. Hej? Častokrát išli rovno z toho tanca na front. A e, takto to bolo aj u domanovcov. Pani Domanová, staršia, oslovala narodeniny a urobila taký ten čaj o piatej pre svoju priateľku ešte zo pár ľudí a svojej cére povedala, že teda príde aj jej priateľka, pretože pozýva aj jej maminu a s tou priateľkou mal prísť jej nápadník. A to bol Slovák, Laco Buchler, zverolekár od Lučenca, ktorý sa už predtým zalúbil do jednej britky. Takže nech sa páči, prídu. A odrazu teda telefonovali, že či môže prísť ešte jeden chlapec, jeden Čechoslovák, oni ich brali ako Čechoslováci, že teda, či to nevadí. No, oni tých Čechoslovákov predtým moc nejako nepoznali, ale bolo úžasné, spoznali ich podľa spevu. Hej, tam boli nedaleko kasárne, stredisko slovenských vojakov na juhu Anglická, ktorí sa pripravovali na špeciálne úlohy a chodili cez mesto, na cvičisko, alebo tam, kde mali, v tvare a spievali. Tak podľa toho všetci vedeli, že to sú tí Čechoslováci, no tak prečo by takého nejakého spevavého chlapíka nepozvali tiež. Bude dobrá nálada. Bude dobrá, bude dobrá nálada. A aj ja sa hovorila, že bola na, na poschodí, mamka jej teda kázala, aby tá pripravila všetko a tak ďalej, chystali to narodené novú párty, lebo vlastne ona mala nejakých 40 niekoľko rokov, tá jej mamka, a Teraz už prichádzali. A teraz ona vraví, že ja som išla dole schodmi, nejako som sa pozrela inde, ale potom som sa pozrela na ňo a že bolo to jasné. A on sa pozrel na mňa a čo sa stalo? Potom teda hovorili, že ona tomu Lacovi povedala, že toto je muž môjho života po tom prvom dni. A on povedal tomu istému hladcovi, zverolekárovi, vojakovi Československému, ktorý tiež bol v Veľkej Británii, túto mladú ženu si raz zoberiem za manželku. Po prvom dni, áno, naozaj, láska, láska na prvý pohľad. Takže oni sa potom ďalej stretávali. A čo na to hovorila a Alcina rodina? Tak aj sa hovorila, že ona si prvý raz v živote vtedy umýval riady. Hej, pretože ho tak poprosila, že či by jej nepomohol umyť rady, No chcela ho mať tak trošku dlhšie pri sebe, aby hneď neodišiel. No a on samozrejme nemal najmenší záujem odísť. A potom sa ešte hral s ich psíkom, s ich mačičkou. No, bol to jeden fešák. Vysoký, mocný muž, ktorý vyrastal v Novom meste nad Váhom, potom bol vo zvolenie, študoval za lekára, lenže bohužiaľ nemali toľko peňazí, takže musel štúdium prerušiť, študoval v Prahe, vrátil sa na Slovensko. Tam ho preradili, bol povolaný do armády, preradili ho z normálnych jednotiek do tých pracovných, pretože bol židovského pôvodu a on povedal, že takto teda nie. Bol veľmi hrdý, a odišiel, emigroval, podarilo sa mu teda zapojiť do západného odboja a keďže bol naozaj mimoriadne hrdý, inteligentný, vzdelaný a jazykovo zdatný, tak ho zaradili do špeciálnych jednotiek, kde sa pripravoval na výsadok podobne ako teraz Gapčík tak ďalej. Potom tá jeho cesta sa trošku zmenila, pretože určili, že pôjde posilniť dôstojnícky zbor do Sovietskeho zväzu. Hej, tam bol prvý Československý armádny zbor, ale mali málo dôstojníkov, tak v Británii časť z nich vybrali, cvičili ich, no a vtedy sa vlastne spoznal, spoznal Alsov. Ináč môžem povedať ešte jedno, že už vo zvolení bol vychýrený futbalista, čo mu neskôr zachránilo život. A bol aj kapitánom československej vojenskej futbalovej reprezentácie počas vojny, keď tam teda bol vo Veľkej Británii. Hej? Takže bol to zkrátka frajer. Hej? A preto tá aj sa hovorila, že teda bolo to na prvý pohľad. Pohľadu to bolo jasné, že sa jej proste páčil. A ty si mi spomínal, a ako si ona teda spomínala na to, že potom ako sa teda spoznali a on s ňou chcel teda ešte tráviť ten čas, keďže vedel, že sa chystá to jeho vyslanie do Sovjetského zväzu, a tak jej otec mal k tomu takú zaujímavú poznámku. No jej otec mal takú poznámku, keď hneď na druhý alebo na tretí deň prišla jeho prozba, že či by ju pustil s ním do kina. Tak to nie je tak ako teraz, hej, že vtedy to bolo niečo, hej, to už akože bol pomalý záväzok, tak on povedal, no teda tí Čechoslováci, tí sú nejakí rýchli, hej, ale pustil ju a potom medzi ním a Alexandrom Domanom, medzi teda otcom, Aleksandrom Domanom vzniklo také veľké puto. Pán otec bol bývalý vojak, bol veľmi ťažko zranený v prvej svetovej vojne, cez vojnu robil na ministerstve obrany aj syna sestra pôsobila v armáde, sestrička druhá, takisto bola šoférka, mama pracovala pre armádu. V podstate boli všetci v tom odboji, bolo to pre nich úplne prirodzené a takisto bolo prirodzené aj pre ASU, ktorá študovala farmáciu, že sa aj ona prihlásila do Červeného kríža a pomáhala zraneným vojakom a to pomáhala tak britským alebo československým ako aj nemeckým, ktorí boli zranení zosrelený nad Britániou. Vraviť. to bolo teda moje poslanie. Ja som musela, aj chcela pomáhať všetkým zraneným. Zachraňovala životy. No a ten vzťah sa stal bližším, keď raz išli z toho kina a padali bomby a im sa podarilo sa ukryť do nejakého teda úkrytu, ale tá bomba spadla veľmi blízko a bola to teda strašná šupa a všetko padalo a rútilo sa, neviem čo. A a ja sa hovorí, že my sme sa odrazu... odrazu sme zistili, že sme živí, že sme to prežili a že sme, že sme v náručí a vo vášnevom bosku a, a skrátka to pokračovalo až do konca, až do konca života. Ten ich, takýto úžasný vzťah. Alexander ale vlastne pár dní, respektíve pár týždňov potom odišiel, teda, bol vyslaný do toho sovietského zväzu. Ako sa vyvíjal ten jeho osud od tohto momentu? Ešte predtým, ako odišiel, tak teda si dali sľub, že určite tú vojnu prežijú a že po vojne sa zoberú. A Aleksandr poprosil aj synho otca, že nech ju nepustí, lebo ona veľmi chcela ísť ako do, na, na, front, bojovať. A do Francúzska. Dohodla sa so svojím strýkom, ktorý bol námorník a mal vysokú pozíciu, že ju zoberie na jeho vojnovú loď, že tam bude robiť hoci čo ošetrovateľko, ale skrátka, že pôjde do boja. No a Alexander už vtedy povedal, že, že nie, že nech robí to ošetrovateľko tu, ale toto nie. No a bola to taká pretucha, pretože strýko aj z loďou boli potopení a zahynuli. Alexander išiel cez Afriku, cez Teherán do Sovietskeho zväzu no a tam bol pripravený s druhou Československou paralesantnou brigádou byť ako výsadkár vysadený nad Slovenskom, na Slovenským národným postaním, ale vtedy aj teraz sa to tak trošku hodnotí niecelkom, celkom pozitívne. Bola druhá Československá parad, desantná brigáda nasadená na Dukle. A nebola nasadená najšťastnejšie. Veľa z týchto ľudí zahynulo a veľa z dôstojníkov zahynulo. Bola to akože taká veľmi nepríjemná situácia. Oni naozaj mali trošku iné poslanie, ale skrátka vojna je niekedy taká o rozhodnutiach, ktoré prídu od niekiaľ a vojak ich musí plniť. Dosť na tom bol postrelený, zasiahnutý a keď sa v tom úseku skončili boje, tak v podstate už tam chodili iba zberači, už nie zberači ranených, ale zberači mŕtvych. Hej. a teraz jeden z tých zberačov mŕtvych jeho úlohou bolo teda nájsť nejaké dokumenty, prešacovať ho dokumenty alebo teda tú identifikačnú kartu, aby sa vedelo, o koho ide. A on ho tak prevrátil, lebo ležal dole tvárou a vraví, že však toto je Šaňo, to je na fotbalista, od nás zozvolená. Hej, a tak mu venoval väčšiu pozornosť a odrazu zistil, že on nie je mŕtvý, že je bezvedomý, a e, to ešte nebolo bezpečné. Tam sa skrátka strieľalo a tak ďalej, tak ho nejakým spôsobom odtiahol cez to oranisko. Zachránil ho. Zachránil mu jednoducho život. Mm. Hej. Hovorím, spoznal ho cez ten futbal, takže no, a on by ho možno zachránil aj tak, ale toto bol taký impuls, ak toto je Šaňo, hej, najlepší futbalista zvolena. Uh, Ale sa o ňom vlastne 6 týždňov nič nevedela a dokonca sa k nej dostala informácia, že teda zrejme padol. Áno, áno, lebo jeho odsunuli potom uh, do zázemia a nevedelo sa a ten zberač mŕtvych už išiel po tých všetkých ostatných, tá jednotka už sa možno presunula, jeho iba zaznamenali, že dali ho možno do zoznamu zo, zo mŕtvych a tak sa stalo. No, uh, našťastie teda prežil, dostal sa predsa len k koncu Slovenského národného postania na Slovensko. Rýchlo sa, dá sa povedať, relatívne rýchlo sa vystrábil zo zranenia, ale nebolo to jednoduché, pretože nasledoval ten ústup dohovor. Hej, no a on tam hneď začal pôsobiť, bol teda medik, nebol ešte vyštudovaný, nebol vyštudovaný lekár, ale pomáhal, ošetroval omrzliny a tak ďalej, a tak ďalej, hej, nebolo čo jesť. Bolo to veľmi ťažké, ale nakoniec teda v tých horách e, prežil vojnu, bol veľmi nápomocný všetkým, čo boli okolo neho, každý na neho rád spomínal, aj na tých takých skupinových fotkách, ho bol taký veľký, mocný, vtedy mal bradu, taký skrátka človek, ktorého by ste asi prišli požiadať o pomoc, keď, keď je najhoršia. Uh -huh. A nakoniec teda prežil aj tú duklu, aj to slovenské národné povstanie. Aj sa ho čakala, učila sa československy, lebo teda vtedy tam mali len učebnice češtiny. A s tou slovenčinou bol, bol troška problém. A, a on, tak ako si slúbili, vlastne po vojne sa vrátil. Áno, to, ona to zobrala vážne. Skrátka, o Britoch sa hovorí, že keď dajú slovo, tak ho dodržia. A to isté čakajú samozrejme aj od tých druhých. Tak zobrala to Aleksandrové slovo vážne, zapísala sa so do kurzu češtiny aj s ďalšími britskými čakateľkami na ženíchov, pretože tých dám z Británie bolo dosť veľa, ktoré sa zalúbili do našich chlapcov. A on teda sa vrátil, hneď po vojne sa zapojil do pátrania po exponentoch ľudackého režimu a veľmi skoro bol Povýšený a bol menovaný za zástupcu vojenského pridelenca vo Veľkej Británii. No a vtedy prišiel do Veľkej Británie ako z filmu, hej, aj sa ho čakala. V roku 1946 bola krásna svadba, Je on v tej uniforme, dôstojník taký driečný. hej, ona mala taký závoj. A okrem toho, musím povedať, že teraz keď zomrela kráľovna Alžbeta II, tak bola z toho dosť smutná, ale na druhej strane ja mám tak krásne spomienky, ja som bola s Alexandrom na ich zásnubách. Áno, á, Oni boli Královnej na... Alžbety II a, a, Filipa. Áno, oni boli na ich zásnubách, takže skrátka bola to taká romantická, romantická chvíľa pre ňu a vlastne ten jej život s Alexandrom sa začal tak romanticky, ale veľmi skoro sa to malo skončiť. Oni sa vlastne potom museli vrátiť do Československa. On bol povolaný, aby teda prišiel pomôcť budovať armádu, respektíve teda, aby bol k dispozícii ministerstvu obrany. Takže vrátili sa. Tu ich zastihol aj február 1948 a ten ich život vlastne vyzeral nakoniec úplne inak, ako si po vojne v tom 46. mysleli aj oni, ako si aj ALC na rodina teda predstavovala, že Alsa bude s takýmto vojenským diplomatom alebo človekom, ktorý bude mať takéto výzvy významné postavenie vlastne žiť. Áno, samozrejme, jej rodina, keďže boli takéto trošku vojenský, vojensko vlastnensky protifašistický hladený, nie trošku, ale úplne, tak e, súhlasili s týmto, s touto svadbou a nemali nič proti, pritom, hej, oni mali akože majetky aj v Škótsku a tak ďalej. Alexander Aleksandr nemal v podstate nič, ale mal seba. Hej, bol to sebavedomý muž so skvelou budúcnosťou. V 46, 46, 46. roku. Áno, povolali ho potom z Veľkej Británie, už vtedy mu kamaráti hovorili, že aby nešiel, že sa zmráka, že to môže byť zlé pre účastníkov západného odboja, pretože začalo sa ukazovať, že už pred 48. to moskovské a komunistické krídlo akože naberalo na veľkej sile a odstavovalo ľudí, čo bojovali na západe. No a skutočne v 48, po 48. roku ona hovorí, že nikdy nezabudne na sviatok Mikuláša a že ho nemá rada, že skrátka vždy má z toho úplne triašku, pretože na Mikuláša prišlo do ich bytu komando vojenské, ktoré ich vysťahovalo. Bol to služob... snežilo vtedy, vždy mi to hovorila, s... že hrozne snežilo. Snežilo, mali dvoch synov, maličkých, tí tam sedeli na kufroch a ona bola zúfala a nevedela, nevedela čo ďalej. No ale našťastie sa našiel... Ešte pardon, oni toto to robili tak zákerne, že jeho povolali najskôr do Prahy, ano. kde mu to vlastne išli povedať, pritom už jeho rodinu medzi tým vlastne vysťahovali, takže ona zostala naozaj úplne sama na ulici s dvoma malými deťmi. Presne tak. No a bol tam teda jeden lekár útvarový, ktorý sa s Aleksandrom dobre poznala a poznala ju, takže vlastne im poskytol prístrešie, no ale to nič nezmenilo na tom, teda, že a tá krásna, krásna, perspektíva sa skončila. Jeho začali vyšetrovať. Hej. Hrozilo, že tak ako niektorí ďalší, bude aj on odsudený a dlhé roky vo vezení. A pani Domanová vždy spomína, že, že, ona to nevie celkom isto, ale že je presvedčená, že ho zachránilo len to, že bol priateľ, alebo že dobrý známy Ludvíka Svobodu, hej, generál Ludvíka Svobodu, ktorý bol veliteľ prvého Československého armádneho zboru, takže on musel ísť do handlovských baní, lenže on bol potom zranený, nie celkom akože 100% fyzicky. Nemal tie dispozície, aby fáral do baní a tlačil tie vozíky a tak ďalej a tak ďalej, takže vlastne predsa len sa podarilo, že nakoniec v tých baniach nebol nejako moc dlho. No ale vrátil sa k povolaniam, ktoré zďaleka nedosobali úroveň jeho intelektu, jeho rozhľadu a podobne. E, boli to aj ro, robil rozličné teda kurzy angličtiny, učil angličtinu, také drobné úradnícke práce a podobne. Takže nedá sa povedať, že ten jeho život by sa nejako profesionálne naplnil. To určite nie. On vlastne zomrel v roku 1996 a, a rehabilitovaný bol vlastne iba dva roky predtým však. Bol rehabilitovaný iba dva roky predtým. Aj a sa hovorila, že ani to nebolo celkom jednoduché, pretože bývali vo zvolenie, ona hovorí, že tam bolo stále plno ľudákov a oni neboli... Celkom naladený, aby lovcu, aby akože nejakým spôsobom priznali to, čo si zaslúži ten lovec. E, Klerofašistov treba aj v tomto zmysle, treba povedať. Ale dosť na tom teda, že tá pravda do istej miery nadobudla, akože tú prevahu bol povýšený na plukovníka vo zvolení park Alexandra Dobana. A treba povedať aj to, že pani Domanová dostala od britskej kráľovnej Alžbety II. rád britského impéria ako jediný slovenský občan doteraz čím sa teda patrične hrdí ale je tam ešte stále taký taký no poviem ona by chcela mať možno generála, tak hovorila, to, to je taká škoda, lebo to, on sa naozaj zaslúžil, bojoval tam, tam, tam. No ale nemali sme také známosti, aké, také tlaky, aby sme ho pretlačili do tej, do tej hodnosti potom po tej rehabilitácii, hoci on by si to podľa mňa nepochybne zaslúžil. A poďme na ďalší príbeh. Ten je vlastne príbehom z toho druhého východného frontu a jeho hlavnou hrdinkou je pani Viera Ivanovna Kretivová, neskôr Urbanová a ešte neskôr Stehlíková. Hej, to je tiež, to je tiež taký pekný príbeh, no je úplne z iného konca sveta. A tak ako sme hovorili, že alebo ty si začala hovoriť, že vlastne pána Domana presviečali, ešte sa vrátim, že bude môcť zostať v armáde a bude ďalej postupovať, Lenže, len nech sa zriekne tej imperialistickej cudzinky, nech sa s ňou rozvedie, nech ju tak povediac vypudí do Veľkej Británie a um, jeho kariéra bude, bude pokračovať. A jej zase, jej tiež hovorili také, že vstúp do komunistickej strany a nejako sa to urovná a tak ďalej. A ona skrátka s tým nesúhlasila a nesúhlasila tiež s tým, že pôjde do Veľkej Británie. Hoci vy v istom čase jej ponúkali, že môže odísť aj so synmi Hej. Ona zkrátka tá láska zvíťazila. Ona povedala, toto je môj muž, toto je moja krajina, ktorú som získala spolu s, s ním. A toto sú naši dvo, dvaja synovia, ktorí sú už Slováci, lebo vyrastajú tu. Anna, teda pani Kretivová, pani Viera, sa dostala na Slovensku trošku ináč. Dostala sa tajne, ilegálne, pretože uh, ju sem priviezol jeden vojak, pán Urban, ktorý sa do nej nesmierne zalúbil. Bolo to na, na Ukrajine, a... hej, bo on, on tam bol nasadený so slovenskými jednotkami, ktoré bojovali po boku fašistov. A po, proti Sovjetskému zväzu. Proti Sovietskému zväzu, po boku Nemcov. No ale predsa len, áno, mali aj veľa veľmi nepríjemných a nechutných výčinov, ale do istej miery značná časť tých Slovákov, aby som povedal, že väčšina, sa správala voči domácim Ukrajincom podstatne lepšie. To práve Hej. pani Viera vlastne spomínala v tých svojich spomienkach. Že pani boli... Viera spomínala, že prvý raz, keď videla slovenských vojakov, tak potom ochu... ochutnala, čo je to chuť čokolády. Hej. Že nič také nemala. Hej. Oni tam mali svoju polnú kuchyňu, varili sa, bývali po domoch, nosili im jedenie, nosili im, čo sa dalo, pretože tí. Nemci, ale aj teda domáci, tí, čo sa spojili s Nemcami, boli veľmi krutí a v podstate žili takmer od niečoho k ničomu. A tento, títo slovenskí vojaci im dokonca pomohli, aj keď ich susedili na železničnej stanici a dievčatá No, chceli odviezť na, na nutené práce do Nemecka, tak ich sa snažili ich popúšťali a podobne a teraz a pustili aj ju no lenže bolo jasné, že budú znova pátrať, znova budú tie razie a tak ďalej, tak eh, ona mala detka skoro storočného bol slepý a s jej mamou vymysleli také, že ňu zakopali domaštale podválov do hnoja, zasypali ju hnojom, no ale tam bolo jasné, že nemôže tak dlho vydržať, alebo že ju nejako nájdú, ja, ja, ja. že ju niekto pre, prezradí. Tak toto mladé, ledva 17-ročné dievča, tedy ten prišiel, ten pán Urban z Liptova, k ním, sadol si na lavicu a teda povedal, že by mal taký plán, ako ju zachrániť, ale že by ju musel odviezť na Slovensko. No, tak všetci boli z toho ako v šoku. Ona, ona, nechcela, ona plakala. nechcela, plakala, pretože on povedal, že aby ju na tom Slovensku mohol nejakým spôsobom chrániť, že si ho musí zobrať za muža. No, to si ona nevedela predstaviť, to si ona nevedela lebo v podstate nepoznali. Predstaviť, no, ona sa ho videla trošku zvidenia, keď tam párkrát k ním prišiel a teraz každá žena sa chce zalúbiť, chce si zobrať niekoho, kto ho má rada. Nie teda, že niekto, kto jej dá tú ponuku, ale tá ponuka bola veľká. Ja ti zachránim život, ale ty si ma zober zamôža. No... Ale mama jej povedala, že jej sa stalo v podstate niečo podobné, že jej tiež rodičia vybrali ženicha, jej otca teda, a tohto dievčatia tejto pani Viery. A tiež ano. na začiatku sa nejako nemilovali, ale našli si teda k sebe. Našli si k sebe cestu a to ešte tam nebolo v hre to, že ti zachráni život. Mm -hmm. No tak teda ona svojím spôsobom súhlasila s touto ponukou. Hej, pán Urban, myslím si, že sa volal Vincent. Om, Vincent, áno, Vincent Som zabudol, tak ju e, schoval do vlaku, keď, ktoré, ktoré sa, e, z Ukrajiny išiel na Slovensko. Teda vojaci sa menili, hej, mali nejaké dovolenky a tak ďalej. Niektorí si odslúžili na východnom fronte, išli domov, tak on je teda domov. Tam sa stretla na tom Liptove, v tej dedinke, hneď z jeho Sestrová. Ona, ona hneď mu nadala tomu uh, pánovi Urbanovi, že čo to má znamenať, lebo jeho tam už čakala nejaká frajerka. frajerka lenže on sa zalúbil do tejto. A tá pani Vierka Urbana hovorí, že no tá jeho sestra bola taká mocná, tmavá žena, pevná, ja som bola vychudnutá, biela, tenká ako prst no jednoducho prešla si už x útrapami no ale jednoducho z jeho strany to bola veľká láska z jeho strany to bola veľká láska ale treba povedať, že on bol naozaj evidentne aj, aj teda veľká láska aj bol veľmi taký milý a príjemný a, a gentleman, lebo teda netlačil na ňu bol veľký gentleman a to niekoľkokrát mi vždy zdôrazňovala, že on ma netlačil, keď už to tak zo zoberieme do postele. Že až keď budeme, dohodli sme sa, že dobre, ale teda, že až keď už sa zoberieme. Hej, ne nezneužíval tú situáciu, že teda ju mohol a tak ďalej nejako tlačiť do kúta, ako sa po povie. No veľmi im pomohol jeden advokát v, Liptovského Mikuláša alebo v Ružomberku, ktorý im vystavil sobáčne papiere a dal im tam dátum sobáša o dosť skorší, ako bol skutočný a jednoducho vystavili im ďalšie dokumenty a podobne a podobne. Takže do istej miery mohli spolu žiť. To tí ľudia v tej dedine samozrejme vedeli, ako to je, ale boli natoľko teda lojálni, že Jo to tolerovali. No ale potom prišlo Slovenské národné povstanie, alebo teda už sa tá situácia začala, začala čoraz viac a viac na, napínať, šponovať. A ona už vlastne pred Slovenským národným prostaním v prostred leta odišla aj so svojím mužom k partizánom. Pretože už to nebolo pre nich bezpečné, bezpečnejšie bolo u partizánov. No problém bol ten, že bola tehotná. A to oni potom odišli do hvor, bojovali. Ona pracovala v tom štábe partizánskej brigády ako prekladateľka, alebo však samozrejme tam boli ľudia zo Sovietskeho zväzu, hovoriaci po rusky. Robila aj prieskum, pretože však kto by si myslel, že nejaká tehotná žena riskuje toľko, že spolupracuje s partizánmi, nie to, že je v partizánskej jednotke. No a potom pri ústupe, ona hovorí, že ona by vydržala samozrejme dokonca postania v tom vo svojej jednotke, ale že niekoľko dní pred postaním na ňu prišiel pôrod. Uh -huh. na, pred koncom postania. 27. októbra. 27. októbra vlastne. No tak potom u jednej pani na hore e, Porodila, porodila a so štvordňovým, teda, štvor štvor bábetkom sa vrátila naspäť. So štvordňovým bábetkom sa vrátila naspäť. A ja, ja som ju videl, však ona je bola vždy taká chudučka, tenučka. Útla. Útla. Hej. Ale Nech, nechcem, nechcem, propagovať fajčenie, ale skrátka... <laughs> hej. No a... Ale tá gúraž, hej, tá, guraž, tá vnútorná sila v nej bola úžasná, hej, taká, chlapom hovoríme, že to je žila, hej. tak niečo podobné bola aj táto, táto pani Vierka. No a teda prežili. Dožili. Oni sa udržali vlastne v horách až do februára 1945. Áno, áno. No potom sa vrátili, s pánom Urbanom sa teda vrátili na Liptov, ale tam aj pre tie reči tých domácich a tak ďalej a rodina hundrala a všeličo, tak presťahovali sa do Filakova. A tam si mysleli, že to bude lepšie, ale predsa len tá láska. Skrátka, ona bola, okrem toho, že bola tak silná žena, bola aj, aj romantička, jednoducho ten vzťah sa naozaj rozpadol. A ona už mala tri deti, odišla na Ostravsko, bývala v ubytovni, dorobila si večernú školu a tam sa zalúbila do pána Stehlíka. A konečne teda ona na toho svojho prvého muža opakujem, vždy spomínala s veľkou úctou s veľkou úctou a s takým uznaním, že vlastne zachránil život a mali spolu deti a tak ďalej. A ako sme hovorili, netlačil, no ale ona hľadala tú lásku. Nakoniec ju našla, volá sa Stehlíková a tá láska jednoducho teda zvýťazila aj týmto spôsobom. A posledný dnešný príbeh je opäť slovensko-britský, ale teraz troška v inom garde, ako to bolo u domenovcov a hlavne je to novodobý príbeh. Tak samozrejme, tie lásky, lásky vznikajú aj teraz, veď sme ľudia a nemôže to, byť, nemôže to byť inak. A spoznal som už dávnejšie takého vojenského policajta na jednej z vojenských misí, lebo chodil som často do Afganistanu, Iraku, Kosova a tak ďalej. Ale vtedy bol na Cypre. A on hovorí, že ja som bol vtedy vo strašnej kríze, pretože pardon, tie misie v podstate zničili moje manželstvo. Hej, bol často preč a niekto to vydrží, niekto to nevydrží. Niekde sa dokážu zladiť, lebo sú to polročné, niekde až ročné odlúčenia. Istne, má tu svoje benefity, ale má to aj veľa nevýhod a tie vzťahy to preverí. Tak nevždy sa to podarí. No on hovorí, že už bol v takej trošku depresii a šeli ľutoval alebo neľutoval, ale rozhodol sa, no, tak som vojak a išiel ďalej. Ako niekedy sa hovorí, že sa klin sa vybíja klinom, neviem, či to vždy platí, ale rozhodol sa, že príjme ponuku a išiel na ďalšiu misiu na Cyprus. No a tam sa zahľadil do Gemi, do krásnej Britky. Ona bola takisto taká sebavedomá. Radovan bol vojenský policajt a ona bola prvá britská tankistka, vodička tanku. Hej, ale tam už pracoval v pozícii vojenskej zdravotničky a ona ňu tak pokukovala. Vraví si, Briti si strážili svoje dievčatá, čo ja som len nejaký taký Slovák, ako vraví, že nemal tu gúraž, hej, nemal tu gúraž. No a ona si to teda všimla, že teda... Sa po nej pozerá. Sa po nej pozerá a tak ďalej, tak ona ho nejak oslovila, slovo dalo slovo. Ona si dokonca vypýtala jeho číslo. <laughs> Vypítala si jeho číslo a on jej doniesol, keď bolo mlda, že Medzinárodný deň žien, rúžu a dal jej ju na vankuš. Skrátka vošiel nejako, otvorila spolubývajúca, dali jej rúžu na vankuš. No a ona nevedela, o čo ide. Myslela sa len tak, alebo nevedela ešte od koho. Ona je jedna z tých žien, teda nie každý vie, čo je to medzinárodný, medzinárodný deň žien, tak u nich sa to asi neslávilo. Tak... No ale jednoducho tá rúža a to všetko, potom tá láska sa, sa rozvinula, hej, ako, ako teda kvet a bolo to úžasné, že, že omladolo x rokov a bol šťastný a ona šťastná. Potom sa rozhodovali, že kto ukončí vojenskú kariéru, pretože ako aby ona bola v britských ozbrojených silách a rádo v našich ozbrojených silách a jeden na druhom konci sveta a tak ďalej to by nešlo, tak ona sa rozhodla, že skončí s armádou, už mala odslúžené, pristahovala sa na Slovensko, to je tiež zaujímavé a našla tu akože našla tu ako pre, pre ona hovorí, že je tu úžasne, že je tu ako raj na zemi, že je tu šťastná, a rado hovorila, že ona by si mohla otvoriť cestovnú kanceláru, že tam mala pomaly každého spolužiaka zo základnej školy, zo strednej školy, z armády, že stále je niekto u nich a ona ich vodí a je nadšená tým Slovenskom. Majú spoločného syna, ale teda otvorené dvere a veľmi dobré vzťahy majú aj s dvoma deťmi, čo má radosť prvého manželstva a je to šťastný pár, akože to na nich je radosť sa pozrieť. To je úžasné. Toto boli vlastne také tri príbehy, ktoré sme spolu vybrali z tých tvojich mnohých, ktoré teda poznáš, ale dohodli sme sa, že natočíme ešte jeden podcast, lebo tých príbehov je naozaj viac. A v tom ďalšom podcaste sa môžete tešiť na príbeh zoznámenia rodičov Mekyho Žbírku, na príbeh, ktorý je opäť z druhej svetovej vojny a začal sa tak, že najprv on poznal iba jej hlas, do ktorého sa zamiloval, potom spoznal ju, ale na druhý deň musel odísť, nakoniec sa o pár mesiacov... Vzali, ale na to, aby mohli spolužiť museli čakať ďalšie 4 až 5 mesiacov takže naozaj vzťah, ktorý bol preverený a tým, že teda boli ochotní na seba čakať a takže toto bude naše pokračovanie podcastu Láska v čase vojny a hlavne teda po nej Môžeme ešte niečo? Bolo veľmi pekné, že britská ambasáda pozvala keď sa ženil uh, princ Harry z Meghan na svoju rezidenciu, práve aj radovaná a gemu. hej, tak boli tam všetky významné osobnosti, ale bol tam aj tento chlapík, ktorý je podvostojník a ona vlastne v priamom prenose na obrovskom plátne tú svadbu sme si premietali, oni tam boli s tými troma deťmi, a bolo to také, až by som povedal, že idyllické. No, e, pýtal som sa pred pár dňami, aby náhodou, že po tých rokoch, či sa medzi nimi niečo nestalo a podobne, tak vravodaj, že všetké úžasné, skvelé a tak ďalej. Nerobí síce tú, e, ce, nemá síce tú cestovnú kanceláriu, ale v súkromnej e, anglicko-španielskej škôlke učí deti po anglicky, mm. ale je šťastná a vychovávajú spolu dieťa a je, je z nej už Slovenka. Skvelé. Tešíme sa z toho, takže ako sme si povedali, ten, a, tá druhá časť podcastov prinesie ďalšie tri podobné príbehy. Palko, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem veľmi pekne. Vám ďakujem, že ste nás počúvali a sledovali. Dovidenia.